Čo je viac lepšie, než si vypiť čajík a zahrať Counter-Strike 2. Ak sa ti videjko páči, zanechaj like, odber, koment. Ideme na to. Zatiaľ, čo sa mi načíta hra, ty tu daj odber nosom, pretože 99% ľudí to nezvládne. Ak mi dáš odber, budeš mať šťastie po celý rok. Takže OK, nachádzame sa pekne v hre. Môj profil sa volá Temu SK25. Ak si chceš do mnou zahrať, tak kľudne poď. A my dáme play. Dáme si praktik, casual. A môj obľúbený je... Aký to bol? Ten train. OK, going. Takže si vyberieme túto policajta. OK, no. Tu nás si môžeme ešte niečo zakúpiť. A ja idem na Ačko. Neviem. Možno to bude lepšie, podľa mňa. A dáme... ja som na Ačko. OK, takže tu sú. Choď. Dobre, ešte tu som videl, a to je posledný. Áno. Temu SK25 vyhralo, dámy a páni. Dajte like. A budem natáčať Counter-Strike 2. Takže OK, nakúpime si toto. To by bolo lepšie. Ešte nejaký ten granát a my ideme na to. Vyberieme si sekciu Ačko. Alebo Bčko to bolo? Neviem. OK. Niekto vyhodil granát. Už ho tam vidím. OK. Neviem, či som ho dal ja, alebo ten druhý, pretože tá časť, kde je tu napísané OK. Máme ho. Tak čo už no. OK, no. Nakúpime toto zase, stejne. OK. Dáme si to Ačko, ľudia. OK. Kamo, môže mi seknúť hra? Dobre. Pretože nakupujeme zase veci. No OK. 2 minúty na to máme. 2:15 sme mali. OK. Takže berem si aj tak túto miestnosť, túto sekciu tejto mapy. OK, poď. Budem opatrný a nakúpime si nejaké tie veci. Nie, toto. OK. Dáme si túto sekciu. OK. Tu na to vidím čisto, a už nie. Ale kde môžu byť? Sorry za úprimné... sorry za také mierne sekanie, pretože túto hru nevlastním. Túto hru si môžete zahrať aj vy zdarma. Kamo, kde ja to stále vidím? Túto hru si môžete zahrať zdarma.
OK, ideme na to. Taký ten granát tam máme. OK. Všetci ideme cez tú stejnú cestu. OK, máme. Je šut. OK, mám ho. Na to, dámy a páni. No. Hojbu si dal granátom. Teraz veľký pozor. Dobre, ja už viem, kde budú. OK. OK. Kde je bomba? Dobre, tému SK-25 to som ja, takže som vyhral. OK, máme tu... Máme dobre všetko nakúpené, takže OK. No. Neviem, prečo sa oni tak boja. Nie je taký frajer do piči. Zanechaj like, odber, koment.